Hej, dobrý deň. Vítam vás pri nedeľnej chvíľke poézie na mori. Dnes tento poetický deň začneme s americkým krížnikom prémiovým Tyru 10 s Portorikom. Portoriko v suchom doku sa nachádza. Ty musíš misie plniť, pokiaľ si s ním chceš zahrať. No, dobre, dosť malú úvodu. Asi som mal veľa cvičenia za sebou. No nič, dobre, poďme ďalej. Los Portoricos. Došlo mi takýto replay a pozeral som replay, ktoré tam mám a akože, hovorím, dneska vám tam šupnem niečo takéto. Aby ste teda viedzeli. Chlapci hrali v divízii, že Puerto Rico un Stalingrad. Pekná desiatková bitka, takže matchmaking akože tutti frutti. Porto je dobré, Porto je fajn, Porto proste vydrží veľa. Viete všetci o tom, že máte to v suchom doku, miliardu krát ste videli, ako sa s touto loďkou plťkou hrá, takže není o čom. Porto má silné dela, tým pádom pomalší reload, pretože je to Battle Cruiser, jak má byť, dlhšie hranie klasicky, to znamená bla bla bla. To by som vám ešte k tomu povedal, asi nič. S Portom si treba akurát tak, Porto malo veľkú výhodu. Neviem, či to ešte stále platí, musím popravde teraz povedať, že teraz akože nesom si úplne že istý, že či ešte stále sme na tomto isté, na tej istej úrovni, ako to bývalo predtým. Jediná vec, ktorá sa mi zdá, že Porto trošku stratilo a možno ma niekto opraví, kto to už máte v prístave. Pretože však samozrejme Porto bola prvá loď, ktorá sa dala práve urobiť v suchom doku, keď to došlo. Vieme všetci, čo to, že prečo to malo prezývku Puerto Rico. Už sme sa o tom bavili miliónkrát. Tí, čo to máte už a máte to reálne akože nahraté nejaké tie hry s tým, tak určite si pamätáte ten taký ten šialený, ani to není ani že gimmick, že nejaký ten akože gameplay. Dobrý, ale Puerto Rico malo obrovskú výhodu v tom, že v podstate na broadside bolo skoro až nesmrteľné na citadeli, že to bolo ako fakt Porto trafiť citadelu na bok. Aj predtým to bolo proste bitevka, dostane určite rýchlejšie ako nejaké Puerto Rico. A mne sa práve poslednú dobu, keď som s tým hral teraz pár hier, sa mi strašne zdalo, že už to není také. Neviem, či sa zmenila nejaká mechanika, niečoho. Ale fakt predtým to bolo také, že Puerto Rico proste kokos, to bolo strašné. Jako to ľudia doslova nenávideli, presne kvôli tomu, že došlo Porto, má to silné dela, ale bitevka a ešte ich ani nemá málo, teda ako pre istotu má 12 kanónov. 310 ako není úplne, že najmenej, zrovna na križník. A, takže do toho, keď si zoberieš ten efekt, že kokos v podstate Je síce možné ťa upaliť aj dobiť, ale že by ťa niekto dobrocajde rovno šupol na ráno, že čau ahoj. Že tako v Porto na toto fakt netrpelo, čiže bol úplne brutálny zázrak v tomto prípade. Takže mne sa poslednú dobu zdá, že už to trpí trošku viacej, reálne. Hej. Že už to teda akože začalo teda chytať ten damage úplne štandardne ako iné krížniky. Lol, tak toto čo je, inak tento začiatok hry, pozri sa, tu človek nemôže mať normálny myšlienkový pochod, klasický, pretože tu Thunderer rushuje stred mapy, ide do kepičku a do toho dojde Richtofen, no to, čo je? čo zas toto je za replay? Ja neviem, koľko vás stoja tieto hry? Normálne priznajte sa mi, čo mi tu tie replaye posielate, koľko vás tieto hry do predele stoja? Kámo, to čo je toto vôbec za, ako čo? No normálne mi to zasa nebere hlava, akože čo sa tu zasa deje? Prečo Thunderer rushuje stred mapy? Prečo žiadna loď vlastne nekontroluje Thunderera v strede mapy? Nikto tam po ňom nestrela. Enemáci rushli bitevkami všetky kepy. Dívaj sa na to. Kremlin v kepeváčku, Gekačko tam ide, Colbert za tým. Thunderer v strede mapy pre istotu. Na druhej strane Montana. A domáci tým má bitevky zalezené na ičkové line. No to je... Ty kokos, to... Hovorím, to čo sa deje v tejto hre poslednú dobu, to sú veci, ktoré sa tu v živote nediali. V živote. To, že si našiel v týme jedného človeka, čo nemá mozog, alebo mal dve mozgové bunky. Jak sa hovorí, že reagujúce jedna na svetlo, druhá na tmu. OK, ale toto? No kámo.
Prisahám Bohu, normálne by som zavolal tých boričov mýtov, Meatbusters, aby to normálne došli vyšetriť, lebo toto nie je normálne. A sem tam to fakt vyzerá na čisté akta, že tí ľudia nemôžu byť z rovnaké planety ako Milo, pretože fúha. Zrovna, hej, Jed Baron, ty vole, to je Baryon, tomu to ide, ne? No nič, no, tak venujme sa teda peknej hre. Puerto Rico cúvajúce pred Thundererom, ktorý rašuje stred mapy. Nikto si ho tam nevšíma, ale že nikto, hej? Je to pohodinda. Je to také akože celkom pekný skill play. Potlačíš to S-ko a len čakáš na reload. A že by tomu Thundererovi nejaká tá bitevtička po okrajoch uštedrila aspoň jednu takú fajnú ránu do broadside-u, keďže Thunderer je meká teda loď. Hej. Nikto nič. Thunderer si normálne veselo pláva na nás, čelne, ale strela pritom na šlífna. Ešte lepšie. Ja si myslím, že to akože význam platený herec v tomto prípade ako dostáva normálne úplne iný rozmer. To ako nechápem. Ja som rád teda, že máme takto damage hneď z úvodu a všetky tieto veci, ale čo to je? Už sme išli prepnúť APčka, no. Už po nás teraz strela aj z druhej strany, to bol zasa gekačko zjavne, alebo nejaká iná halus. Thunderer tu ide stále, bitevky, ktoré sú nad C-čkom zasa 0 bodov, absolútne. Nikto si nič nevšíma. On je ten Thunderer taký akože málo viditeľný a výrazný v tom strede mapy, absolútne, ja tomu rozumiem. Jednoznačne bitevka, ktorá sa akože hrnie stredom, je pre všetkých neviditeľná. Dokonca pozor, keby ste nevedeli, v tejto hre je aj lietadlová loď, ktorá je za nami, ktorá absolútne neletí na Thunderera, pre mňa z absolútne nepochopiteľných dôvodov. Bitevka, ktorá je od nej, no keď je od nás 8,5 km, Audacius je dole, tak od Audacius je 13. Plus minus autobus. Prečo akože tá lietadlovka toho Thunderera nedopne, aby nebola spotnutá, neviem, ale však to kokos. My aspoň vidíme proste ukážku toho, aké tie diela sú fajne silné. Aké bomby to dokáže dávať do biteviek. Trošku škoda teda, že je to zrovna Thunderer, ktorý na nás používa hečka, pretože však vidíte ten čas horenia, ktorý tá loď má. Není to úplne najľahšie, fajn. Tak na... Ó, pozor, práve do ňoho doletel jeden výstrel pred koncom. Ó, ne, no tak to je iná halus. Šlífen ho chcel doslova vyžrať. Až keď sme ho skoro doupalovali celého. Fantasticky. Go boy, Hunter Clan auch von Ohboy. Výborne. Medzi tým, akože náš tým úplne úspešne robí veci, ktoré sú neopísateľné. Jako napravo bitevky pušujú, medzi tým dedečko je vzadu, lietadlovka lieta... Lietadlovka lieta smerom stále na tú stranu, na to Kremla. Je tam stále Nevský, my máme ešte posledný hill k dispozícii, načítaný až za 50 sekúnd plus, to je niečo. Odtankovaných 880 tisíc, 115 tisíc damage je pekný určite na... akože desiatkovú loď, ako taký ten základ je fajn. Samozrejme, ako tu není úplne o čom. Kilíček máme tiež, takže celkom fajné. Kremlinovi sa veľmi nesce. Audacius dobúchal toho Nevského, fajn. My teda na Kremla. Horí nám, výborne. Kremlin horí, medzi tým Šlífen ide po ňom, Kremlin zabije Šlífna, klasika, dobré. Na druhej strane medzi tým tiež zasa niečo zomrelo, pre istotu, lebo však ako takto treba robiť. Domáci tým samozrejme nemá ani jeden kepiček, lebo však na kepičky sa nehrá táto hra, ne. To, keby ste nevedeli tie zóny, označené červeným, ja vám to trošku zväčším, aby niekto vedel, o akých zónach hovorím, dobre? Nehovorím o erotogénnych zónach, hovorím o zónach, teda akože, kde sú body, ktoré by sa... Teda, mali kepovať, prepitujem toto slovo. Pardon za výraz. Ja si myslím, že väčšina ľudí to bere ako zónu smrti. Ako náhle do nej vpláva, tak si myslí, že mu doma zomre kočka alebo pes. Lebo to není normálne proste. My máme živoku na Kremlovi, fajn.
Do toho tam máme Harugumo, do toho tu máme lietadla, máme samozrejme hydra na miesto baráže, takže vybavené. Harugumo si povedalo, že nás to bude prcať teraz. Čože úplne, úplne, že nie je dobrá vec. Chvala Bohu, nehoríme z neho zatiaľ, takže dobre. Kepičky netreba, medzi tým sme sa tu všetci vymlátili, samozrejme prešla polka hry a väčšina tímov je mŕtva, však ako, čo, ako inak. No, pustili sme si hileček, výborne. Kremlin je krivý, to nebude chyba Kremlina, ale tej lode. Ako hráča myslím. Čiže bolo vidno, jak to strašne obstrelo tú loď. Úplne nechutne. Jak keby to nemal doslova, že zamerané. No. Teraz mu dáme plnú hečkovú. No poď, ale aspoň za 6 je s ohňom. Tak ne, tak rozbité, lebo to bolo dodiel. Takže síce oheň tam padol, ale za 1000. Fajn, my sa teraz vytočíme. Teraz konečne lietadlovka nám s niečím pomáha, takže je to fajn. Už sme ale bez healu, tak hold. Max si tu ešte niečo pofarmíme, zase je to na dela. Ujo a chelos. Ej, delal sa netriafajú. Ej, bistiu. No. No, no, teraz čo? Čo bolo skôr? Slepice nebo vajce? Ajaj, ajaj, ajaj. Ty si začal prebíjať apečka, hej. No. A on sa ti akurát natočí. Oh. 12 litrov si dostal od neho, sekundárka ho chvala Bohu zapalila. Typiek sa dotočil zrovna pri prepnutých akože APčkách na tie čelné veže, to bude takto asi nejako, no. Druhý oheň, výborne. Čela veži zase rozbité granáty, chvala Bohu, že ešte horí. Je to tak asi jediné šťastie. Pretože inak není dobre, zhor! Dobre, fajn, zhorel. Teraz tu máme zase Harugumo. Ja sa si kýchnem. Pardon. A dneska je nejaké chladno. Argumo zalezlo do smoku, my sme prestali svietiť, ale 4000 HPček bez healu. Samozrejme s tým, že americký kapitán nemá heal žiadny, aj napriek tomu, že holzy na palube podľa tej vlajky. Takže smolík. Nemec sa dohyluje, keď spotne 3 lode, ja mám od toho sa dohyluje, keď má Krakena Japonec a Kuznecov sa dohyluje, keď HPčka klesnú pod 10%. Samozrejme násilnejší heal z toho má Yamamoto, ale ten až po Krakenovi. Takže my máme... Oh, takto áno. Takto áno. Audacius práve detonoval Harugumo. To je fajn. Montana sa tam stále Matis Petr Pavlovsko. Medzi tým Thunderer uteká od Daringa preč. Kokos, to je normálne komédia táto hra. Neuveriteľné, tu fakt, akože keď takto sedíš, toto asi zrýchlime trošku, lebo tu kým sa niekam dostaneme, tu nikto není. Možno, že by sme konečne brali aj kepiček, pozor. Pozor na to. A my máme RPF-ko, ja som sa ešte všimol. Montana zabila Petra, wow, Daring zabil Montanu. Thunderer chránený od lietadlovky, bere Bčko, my sme konečne Váčku. Normálne rozmýšľam nad tým, že prečo máš RPF-ko na zrovna Portoriku, ale však ako... Rozumiem, že križník s hydrom a radarom, akože to RPF-ko tam není akože zlý skill, len teda... Nečakal by som na... zrovna takomto a my si ideme rovno pre toho Richtofna. No, pripravený na to, že nás Richtofen bude prcať, takže dobre. Takto spomalíme zase na normálnu úroveň. No a HPček nemáme toľko, takže... Budeme si musieť dať fakt bacha, aby nás netrafil niečím, pretože v tomto prípade mu vážne stačí akože pár salv. To je tá lietadlovka enemácka, ktorá akože išla stredom mapy, to rašovala, hej, takže pre istotu. Dokonca prežila dokonca a ešte teraz tam robí bordela zle. Dobre, 200 litrov je doma, to je fajn. Reloadik si počkáme, 15 sekundový teraz to asi máme, ukúkneme. Máme aj kapitána urobeného, predpokladám, že to bude adrenalin rush podľa doby prebíjania hlavnej batérie. No. To bola salva typu trošku horšia. Dobre. Lietadlovka tam začína cúvať. Do toho začína lietadla ochotná nás chodiť. No, to bolo 7. K tomu 9, no konečne. To už bola lepšia salovička. Máme 3200 HPček, toho fakt není veľa. Stačí, aby nás tá jedna bomba štrajchla, je to vybavené. Takže tu už sa nám spoliehame na RNG v tomto prípade. Či? Jo, to bolo mimo, výborne. To bolo mimo, počkaj si na to, kým pôjdeš okolo skaly, tak aby to prešlo oboje. Výborne.
Výbordelovne, no fajn, 11 litrov ešte ďalších doma. Šupa dupa fly, teraz lietadlovka to dožere. Škoda kilu, popravde, dobre. Vybavené. No to by sme mali ešte, ideme, ešte tu máme Daringa a ešte lietadlovka Richtofen. Či? Á, sú tam tie lietadla. Dobre som to videl. Boli tam tie lietadielka predsa len. No a torpedka to má rýchle. A teraz rozmýšľam, či nemá torpedu za 3700, alebo za koľko má damage na torpede. Že, či teda pri trafení jedného ťa dokáže zabiť. Teraz som zakoktal seba sa. Kam ide? Odletí na lietadlovú loď? Nie. No fakt. No nie, čo? To vážne? To vážne? No to si robíš prdel. No prisahám, on dal ten posledný drob na lietadlovku. No ty vole. Tak to je halus. Tak mi vďaka RPF-ku vieme, kde je Daring. Thunder ide zobrať tretí kepiček. Vidíš, a teraz sa ukazuje, že kepičky netreba. Kepičky sú proste preceňované, na čo hrať na kepy? Stačí vymlatiť celý jednomacký tým a kepy nepotrebuješ. Vôbec. Úplne zbytočné oblasti. Zbytočne je farebná potom tá mapa. Vyzerá to ako taká arkáda. A pritom ide o absolútne litý boj. To je... Je to tak. Je to tak. Rozmýšľam, či to nezlichým tu odhalíme Daring alebo Daring aspoň nás trošku. Predsa len si myslím, že lietadlovalo by mohlo odhaliť dedečka akože rýchlejšie ako Puerto Rico s tým radarom. Neviem teda kam konkrétne lieta tento Quentinel. No, že by, už. Ešte furt, lebo RPF-ko, a je tam, dobre, tak ho vidíme. Výborne. Jop. Deploy some fighters. Tak trafili sme jeden granátik. Teraz budeme potrebovať dobrú salvo, lebo hente nás upáli tými delami. Postupne, no. Aspoň niečo zahorel. To, dobre, môže byť. Môže byť celkom príjemné a pekné, ja si myslím. Ako nebudeme to zdržovať. Bola to taká, že krajšia hra s pekným damageom. Skoro 3000 base expo vďaka tým lietadielkám, takže tako fajn. To, čo predvádzali enemáci, kámo, aj lietadlovka a podobne to. Ten Thunderer, ty vole, to... Fú, to neviem, či sa dá normálne komentovať, to čo ja robil domáci tým, to takisto bola úplná halus na Thundererovi, 112 litrov, ďakujem pekne. Zarobené peniažky, takto sú urobené moduly, to znamená rýchlejší aj reload a dokonca presnejšie strely. Na module číslo 3, vybraté na miesto baráže je tam hydro a radar je na miesto tuším lietadla a kapitán poskalný, tak to je to hozy, ale samozrejme máš tam úpravu asi zjavne z Aslina alebo niečoho, že tam máš len tých... hentie, oné pisklavé kapitánky. Tak takto je kapitán urobený. V tomto prípade u Achillosa, takto je spravené lodička moduly, zarobený 1 390 000. Fajn. Skoro trojka base expo. Taká štandardne nadštandardná hra, takže úplne výborný replay, ďakujem veľmi pekne, taký že neurazí. Ďakujem za poslanie. A myslím, že na nedeľu je to taká, akože taká tá správna oddychovečka. Aby ste vedeli, že čo vás čaká, keď zapnete hru. Čo všetko tam nájdete? Pušujúce bitevky, kempiace bitevky a lietadlovky, ktoré vlastne netušia ani kde je sever. To... Proste v ktorej inej hre by si takéto niečo našiel. Povedz si to normálne hneď. Toľko kadejakých a kadejakých. Jo, tak díky moc vám za pozeranie a počujeme sa v ďalšom videjku a potom na streame. Takže zatiaľ papiky.